Zemetrasenie s magnitúdou 2,7 zasiahlo pri Šamoríne. Okres Dunajská Streda, Trnavský kraj, Slovensko dnes 21. februára 2026 o 18:53 miestneho času alebo 21. februára 2026 o 17:44 UTC. Ako uvádza EMSC na svojej webovej stránke, zemetrasenie sa nachádzalo vo veľmi malej hĺbke 10 km pod povrchom. Na súradniciach zemepisnej šírky 48,02 a zemepisnej dĺžky 17,35. Presná magnitúda. Epicentrum a hĺbka zemetrasenia môžu byť revidované v priebehu niekoľkých hodín alebo minút. Keď seizmológovia prehodnotia údaje a spresnia svoje výpočty. Alebo keď iné agentúry vydajú svoje správy. Medzi mestá alebo mestá v blízkosti epicentra patrí Šamorín. Okres Dunajská Streda, Trnavský kraj, vzdialený 3 km od epicentra. Dunajská Streda, okres Dunajská Streda, Trnavský kraj, vzdialený 20 km. Bratislava, Bratislavský kraj, vzdialený 22 km. Galanta, okres Galanta, Trnavský kraj, vzdialený 34 km. Odporúčaný postup je dávať pozor na možné následné otrasy, ktoré sa môžu vyskytnúť. Modlíme sa, aby toto zemetrasenie nemalo veľký vplyv na tamojších bratov a sestry a aby už žiadne zemetrasenia neboli. Amen.